Aj tradičný sviatok svätého Mikuláša v meste ovplyvnila pandemická situácia, preto sa dnes vrátime v čase a pripomenieme si, ako vyzeral Mikuláš v minulých rokoch. V roku 2011 sa Mikuláš začal v Mestskom kultúrnom centre. Deti si mohli s pomocou tradičných remeselníkov vytvoriť sladké vianočné ozdoby, piekli sa vianočné oblátky a v kinosále úradoval vianočný škriatok. Z Mestského kultúrneho centra sa deti s rodičmi vydali na námestie, kde sa odohrávala vianočná rozprávka. Tu pripravili žiaci z základnej umeleckej školy Zity Strnadovej Parákovej. Potom už dorazil hlavný hrdina večera, svätý Mikuláš, aby rozsvietil vianočný stromček. 3, 2, 1, hurá! V podobnom duchu sa niesol aj Mikuláš v roku 2012, pečenie oblátok a zdobenie vianočných cukroviniek. O program na námestí sa opäť postarala žiarská Zuška. Mikuláš prišiel tentokrát priamo z neba. Ahoj! Už letím! Teraz môžeme zapáliť stromček. 3, 2, 1, hurá! Mikulášské tvorivé dielničky nechýbali ani v roku 2013. V divadelnej sále predviedlo divadlo Maska rozprávku o Mikulášovi a Alici v krajine zázrakov. Si zlá kráľovná! Aj v tomto roku pripravili program na námestí žiaci žiarske Zušky. A samozrejme sa rozsvietil vianočný stromček. V roku 2014 pripravili žiaci žiarske Zušky na námestí rozprávku Najkrajší darček. Vrcholom večera bol samozrejme príchod Mikuláša. Poprím som i vás, len čo zaparkujem sami. Mikuláš však nezabudol, že deti majú radi sladkosti a keďže boli tento rok mimoriadne dobré, rozdával im sladké a ešte sladšie dobroty. V roku 2015 sa o program na námestí postarali škriatkovia Damian a Florian. No ako sa dostaneme s tými darčekmi do celého sveta? Veď nemám ani voz, ani koč, ani nič. Tak asi budeme musieť ísť pešo. Soby? Soby? Kde? Kde sú soby? Kde sú soby? Čo? Kde? Ja ich nevidím. Dobre. Takže poďme na soboch, hej, roznesieme darčeky na soboch ako Mikuláš.
Trpaslíci Damian a Florian nasadli na soby a prvé darčeky niesli pre ázijské deti, kde pre ne prišiel veľký drak. Aha, takže mu prikáž, čo má urobiť, ale musíš sa presne a cielene na to sústrediť, hej, povedz. Čo má urobiť? Sadni si. Darčekami pre austrálske deti pomohla škriatkom Damianovi a Florianovi Anielinka Čertíková, aby privolala do žiaru Mikuláša, zaspievala pesničku. Ahoj, milé deti. 3, 2, 1, stromček rozsvieť sa! O rok neskôr, teda v roku 2016, bol Mikuláš spojený s otvorením vianočných trhov. Okolo 16. však na námestie začali postupne prichádzať najmenší žiarčania spolu s rodičmi či starými rodičmi, aby si počkali na Mikuláša, ktorého pozvalo do žiaru Mestské kultúrne centrum. Kým prišiel, bol pre deti pripravený program. Príchod samotného Mikuláša bol ohrozený, pretože ochorel. Kriatkovia hľadali liek pre chorého Mikuláša a cestou stretli obrovské chodulové bytosti s veľkými maskami, napríklad Posejdona, vládcu morí, bosorku Akne, čertovského lekára, zuboťaha či aniela Daniela. Čistou vodou vyliečený Mikuláš na námestie naozaj prišiel a rozsvietil nielen vianočný stromček či vyrezávaný Betlehem, ale celé námestie. Yeah! Mikuláš je medzi nami, privítajme ho! Wow! A za to si zaslúžite odmenu. V roku 2017 program na námestí pripravilo divadlo Kreatív Show. Výborne, prvý člen môjho. Musíme vylákať pána, tým pána, rozumieš ty? Výborne. V predstavení videli deti chodulové nadrozmerné postavy, čerta hlucháňa, anielskú harfu, mikulášsky klavír, ba dokonca aj obrovský kontrabas. Výborne, zatlieskajte, pozrite sa, už je tu! Zatlieskajte zboru žiarskému! Výborne, ďakujeme veľmi pekne. Môžete ísť na miesto, alebo deti, poďte sa. Dobre, na miesto. Áno, výborne. Po rozprávke prišiel na námestie Mikuláš, čert a aniel, aby rozdali deťom darčeky a rozsvietili vianočný stromček. 4, 3, 2, 1! O rok neskôr, v roku 2018, pódiový program pripravila opäť žiarska Zuška. Teraz môžeme zapáliť stromček. 3, 2, 1. Hurá! A môžu prísť Vianoce. V roku 2019 sa Mikulášsky večer v žiari začal v Dome kultúry na námestí rozprávkou Mrázik, ktorá neodmysliteľne patrí k tomuto obdobiu. Ak nech je teda po tvojom, Ivan. Medveď sa mi síce bude kláňať, ale chrbát bude tvoj, Ivanko. Nastia, Nastia, čo robíš? Čo robíš, Nastia? Čo je? Čo je, Nastia? Čo si príšeru uzrela? Čo to? Nastia, čo si mi tam? Kde je moja krása? A prečo mne po mojom? Ku mne! Ku mne!
Ku mne! Chodne! Ku mne! Chodne! Ku mne! Po skončení rozprávky o Mrázikovi sa už všetky deti tešili na príchod Mikuláša, ktorý aj tento rok prišiel na Žiarske námestie. Tam ho okrem detí čakali čerti a jej anieli. Kuzičky, hello, čo tu robíte? Vidíte sliepky! Myslím, že sme sliepky? Jeden, dva, tri! Hoci bol Mikuláš tento rok kvôli korone iný ako po minulé roky, dúfam, že sa už čoskoro všetko vráti do normálu. Pre istotu si však k tradičným vianočným želaniam pridajme aj jedno špeciálne protipandemické.